ste ma prišli znova odprosovať, môžete sa rovno otočiť. Pani Mračnová, mám pre vás obchodný návrh. Prosím? Chcem vám dokázať, že na pacientoch mi naozaj, naozaj veľmi záleží. Záleží vám len na tom, čo si o vás myslia. To máte pravdu. A preto mám pre vás ten návrh. Vy si ma chcete kúpiť? Hej. Viem vám zaručiť, že budete mať v tejto nemocnici vždy už iba VIP starostlivosť, ktorá sa vám môjim pochybením nedostala. Dostanete, nazvime to, status VIP pacienta. Vy aj celá vaša rodina. Žiadne termíny, žiadne čakanie na MR-ko, VIP izba a tak ďalej. A to mi viete nejako zaručiť? Som zástupca riaditeľa. Čo sa očakáva odo mňa? Žiadne žaloby, žiadne podnety a ani médiá. Babka má reumu. Zajtra môžu mať termín u reumatologa. Môj muž má také znamienko na chrbte a moja suseda bude rodiť. Pani Mračnová, dohodneme sa takto. Premyslíte všetky susedské a rodinné diagnózy. Ja sa po službe za vami zastavím a preberieme to. Hneď zajtra na tom začnem pracovať. Dobre. Dohodnuté? Áno.